Jo, čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu a trošku sa budete pýtať, prečo hrám Roblox. Lebo sa pýtate, že však nemal by si toto natáčať na Roblox kanál svoj? Hej? No nie. Viete prečo? Lebo teraz sa mi vôbec nechce natáčať na môj Roblox kanál, takže dneska to budem natáčať na mojom. Takže dneska si zahráme Five Nights at Freddy's. Prestaň! Five Nights at Freddy's Doom na Robloxe. On ma fakt otravuje normálne. OK, tak si s ním zahrajem. Teda. Dobre, ideme na Accept. Nope. Toto je môj druhý účet, toto je GamerFan, to som použila na iné nič, takže ideme dneska. Sa chce použiť cheaty. Ale na jednu vec, že sa budem revivovať a ma to nebude zaujímať. Tieto ostatné nebudem používať. Ja sa chcem revivovať, preto ja sa budem chcieť revivovať. Kvôli tomu, že tam v tejto hre sú takí rýchli animatronici, vy si ani neviete ani predstaviť, akí sú rýchli. Oni za vami normálne začnú tak sprintovať. Proste neviem. Francis, why would you bet that we're doomed? Cause it's money in the bank. Remind me to explain game. Prosta cutscenka, to som už videl. iBez má vydať FNAF Doom na jeho kanál. Mal by to niekedy výsť. Ja počujem FNAF 1 title screen muziku. V backgrounde. Táto Roblox hra možno bude mať 500 milión lagov, takže možno bude zalagované video. Ja fakt neviem. Kam vlastne idem? Ja som úplne stratený. Ja neviem, kam mám ísť. Čo som bol už som to konečne našiel, to miesto. Ja som sa čudala, že čo som ja v Slenderman. Čo som ja vo Siren Headovi? Že, hej, ako dobré. Freddy Fazbear Pizza, when fantasy and fun come to life. Ideme na to. Musíme nájsť generátor. Počkať. Sa nemôžem revivnúť, až to nestihnem. No tak ja sa potom nebudem. Toto video som dala ako za extra, ale použijem cheaty za to. Lebo toto normálne nebolo na liste, takže budem potrebovať aspoň jeden cheat. Lebo sa nedá. Táto hra je moc ťažká na to, aby ste to spravili normálne. To je moc ťažké. Ten sprostý generátor musím teraz zapnúť. Toto zase nám bude trvať dlho. Čo? Nájsť ten sprostý kľúč. Však už ho mám, dobre, už ho mám. Generátor. Ja toto je môj nový alias, to je môj avatar.
tento, čo som používal na jednu vec. Charlie the Steak. Už je to veľmi dead trend. Skoro nikto nehrá ani sa o tom, už o Charlie the Steak sa už nehovorí ani skoro. Lebo to už je starý mím. To už je z leta starý mím, to už je normálne z júla, ale aj augusta. Už je proste starý mím. Už je december, pre Boha. Ja neviem, či budem môcť natočiť a Golden Pass, lebo ja som to skúšal, ja som robil test videa a lagovalo sa to a neviem, či vám to nebude vadiť, až sa to bude lagovať, ale asi vám to bude vadiť, čo? Skúsim natočiť a Golden Pass lepším natáčacím, ale a Golden Pass hovorím, že to bude úplne posledné video z December Week. Úplne na konci, lebo to bude úplne na konci December Week. To bude úplne na konci. Ešte pred Vianocami. To bude úplne na konci. To možno vyjde 17., 20., neviem kedy to príde. Potrebujem niečo. Zatiaľ si toto dám. Nech ma nezabijú henty. Lebo na to chcem vám ukázať, ako oni behajú tu. Najskôr vám chcem ukázať, ako tu oni behajú. Že tu sú tí animatronici. Máme Freddyho, Bonnieho, Chiku. Tu je Freddy. Môžem mu banknúť nos. To sa dá. A tento malý sprostý debil tu začne, dropne gitaru, začne sa tu hýbať. On sa za chvíľku pohne. Teraz pozriem kamery. A teraz by sa mal ten debilko pohnúť. Až áno, tak zavriem všetky dvere. Poň sa. Poň sa. Dropni tú gitaru, ty malý špún jeden posratý. No on sa za chvíľku pohne. Dropni tú gitaru, ti hovorím. Dropni ju. Dropni ju. Dropni ju. No dropni tú gitaru, ty maďar. Dropni ju. Dropni ju. Už ide. Už ide. Pozeraj. Pozerajte. Teraz sa na mňa kúkne. Pozerajte. Čujte. Pozerajte. Bonnie. A už... To čo je? Bonnie. To čo je? Kámo, to čo je? Kámo, on je nadrogovaný, alebo čo? To čo je? To čo je? To čo je? Kámo, to čo je? Kámo, on je nadrogovaný. On je reálne nadrogovaný. Kámo, on je reálne nadrogovaný. On je reálne nadrogovaný. Dobre. Bonnie! Dosť! To čo je? To čo je? Čo je?
Ďalší footage som nemohol nájsť. Proste Bandicam mi zrazu vypol nahrávanie a ten druhý footage už... Bolo to natočené na Robloxe, ale je to bez zvuku, takže bez mojho hlasu. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite like a odber. Lebo toto bolo také video, také extra, ale to video proste, Bandicam mi vypol video a ostatný footage už bol stratený. Takže